Čaute, dnes je 6. februára, zase príjemných 10 stupňov. Som sa rozhodol, že si zrežem pár stromkov. No, takže konkrétne som tu pri mojom naštepenom stromčeku, ktorý som štepil už pomaly skoro 4 roky dozadu. Takže nechcem veľa rezať na ňom, nakoľko by som chcel už vidieť nejaký ten plod tento rok, takže spravím len pár rezov. Takže toto je terminál, toto trochu znížim, režem na vonkajší púčik. Toto by som chcel možno do budúcna nechať akože hlavný terminál a tieto potom časom odstránim, nakoľko sa nachádzajú dosť nízko. Ale tak predbežne ich ponechám, takže ponechám na terminál, ešte trochu zakrátim. Takže tak, toľko nechám na tomto strome. Dobre, takže toto je vlastne 3. rok od štepenia. Minulý rok som zrezal tunák a krásne vyhnal konáre, takže z tohto si zvolím pravdepodobne stredník tento. Takže tam odtiaľ by mi mohlo čosi iné vyhnať. Zvyšok skrátim. Toto by mala byť odrodené z nejakého sadu zo semca. Takže dobre. Asi tak. Čo sa týka tohto. Tejto jablonky. Ale tam mám 3 marhule, no tie si nechám. No. Potom tu mám takéto čudo. Naštepenú rubinolu, kde sa mi trošku odchýlilo od toho stredu alebo od toho môjho plánu, že vlastne spodný konár prebral dominanciu. Takže neviem, no tuto by som si dal aj poradiť, takže tento neskrátim zatiaľ, nechám ho tak, akože plán by bol, že toto odrežem, no nechám len tento jeden, aj keď je ale dosť krivý, teda by mi ho mohol v budúcnosti vylomiť. No najlepšie by bolo možno, že odfakli celý tento jeden, nechať tento, ale tým by som zase stratil pár rokov, že by som mal znova len jeden špičiak, takže neviem, nechám si poradiť. Dobre. Ideme na ďalšiu jabloň. Ďalší môj
ďalšie moje dielo. No, takže tuto bol urobený štep, tu sa to celkom zrástlo, predtým to držalo len z jednej strany. No a toto sa mi zdá, že toto je pôvodný, takže tento by som možno že aj odstránil. No minimálne ho zakrátim asi tu. Keďže nepotrebujem, príliš mi ťahá do tej strany, takže toto bude terminál. Tento dám asi preč. Mám zlý uhol. To vlk vyrežem. No. Trošku zakrátim. Jednu tretinu. Sporím trochu rast. Dobre, asi tak. Viac na tom už nie je čo strihať.